Nemusíme hlasovať, to bereme na vedomie. Ďalším bodom nášho programu je odborné stanovisko hlavnej kontrolky. Návrh rozpočtu obce na rok 2012 až 2014. Zase poprosím mani inžinierku Ferusovú nám prednieť odborné stanovisko návrh rozpočtu. Dobre, takže ešte pokračujem, ale už to nebude tak bolo, lebo tam vlastne ja sa mám vyjadriť zasa v súlade so zákonom o finančnej kontrole 502 a takisto v súlade so zákonom číslo 269 o obecnom zriadení. Predtým, ako ho schválite, k návrhu rozpočtu obce na roky 2012 až 2014, lebo vlastne už pár rokov dozadu sa rozpočet pripravuje na 3 roky. Aj tie na tie ďalšie 2 roky je len informatívne. Takže čo tu ja vlastne predtým, ako ho vy schválite, kontrolujem alebo posudzujem? Jednak zákonnosť, teda či je v súlade so zákonmi. Keď zákonom je 8, tak nebudem čítať čísla, iba poviem, aké zákony musia byť preverené o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, o rozpočtových pravidlách verejnej správy, o miestnych daniach, miestnom poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady, o rozpočtovom určení výnosu dane z príjmov, o financovaní základných a školských zariadení, základných škôl a školských zariadení, o správe daní a poplatkov a ostatné právne normy. Okrem toho, že tieto zákony musia byť v súlade, tak takisto musia byť ale respektíve rozpočet musí byť v súlade s internými predpismi obce, teda našimi vnútornými smernicami. A ešte jednu vec musím preveriť, či bola dodržaná informačná povinnosť zo strany obecného úradu a zo zákona vyplýva, že musí tento návrh rozpočtu verejne byť sprístupnený na úradnej tabuli obce najmenej 15 dní pred jeho schválením, čo aj bolo splnené. Ďalšom musím zhodnotiť metodickú správnosť predloženého návrhu rozpočtu. Teda, či bol v súlade s rozpočtovou klasifikáciou, či vychádzal z východiskovej úrovne tohto roka, lebo vlastne to je základ, čerpanie rozpočtu za rok 2011, aj keď nie je ešte ukončené v poslednom štvrť roku, to bude vlastne až v januári po uzavierke, ale aspoň približne. A či je v súlade s návrhom zásad fiškálnej decentralizácie ministerstva financií. Takže toto bolo splnené. Ďalším bodom je tvorba návrhu rozpočtu, jeho vyrovnanosti, štruktúry a kapitálových bežných výdavkov. Takže ak si pozriete, či ja nemáte. Takže návrhu rozpočtu je vieme, že sa skladá z bežných kapitálových príjmov a výdavkov a z finančných operácií. Rozpočet bude, ak ho schválite, schválený na sumu 1 246 020 eur. Z toho bežné príjmy sú rozpočtované vo výške 763 677 a kapitálové príjmy obsahujú príjmy na zberný dvor, lebo tým musia byť zapracované do rozpočtu, vo výške 386 543 eur. Finančné operácie tvoria zostatok peňažných prostriedkov vo výške 95 800 eur. Tie čísla vám asi tak same o sebe nič nehovoria, tak len na porovnanie s vlanejším rokom, lebo treba porovnať hlavne predchádzajúci rok, tak je vzostup rozpočtu o 380 295 eur. Prečo takýto veľký rozdiel? V lani, ako viete, sa nerátalo s nejakými veľkými kapitálovými príjmami, akurát tak s príjmami z predaja pozemkov, ale to bolo teda menšej sume, okolo 13 000 eur. No a v tomto novom rozpočte na rok 2012 sa ráta práve s tými kapitálovými transfermi na zberný dvor, tak preto tá suma tak narástla. To sú príjmy, teraz výdavky sú zase rozpočtované na tú istú sumu, keďže máme celkový rozpočet vyrovnaný 1 246 020 eur. Bežné výdavky tvoria sumu 741 000, kapitálové výdavky 475 000, výdavky finančné operácie 29 500.
O čo ide, to sú splátky istiny úveru na bytové jednotky a materskú školu. Túto sumu v podstate splácame každý rok. Teda celkové vyhodnotenie tohto rozpočtu je vyrovnaný. Celkový rozpočet je vyrovnaný, pričom bežný rozpočet je prebytkový, čo dovoluje zákon, môže byť vyrovnaný alebo prebytkový. Prebytok je vo výške 22 322 eur, to znamená, že s väčšími príjmami, ako budú výdavky. Kapitálový rozpočet je schodkový. Je ten schodok dosť vysoký, až 88 622 eur. Takže podľa zákona by mal byť kapitálový rozpočet vyrovnaný alebo prebytkový. A schodkový, tam je jedna výnimka, ktorú som preverila. Schodkový môže byť len vtedy, ak sa dá kryť s ostatkami finančných prostriedkov, ktoré má obec na účte. To, čo som čítala, to číslo 95 800, to je práve zostatok na účtok. A ten schodok je 88 622, takže tak tesno sa tam mestíme. Alebo potom môže byť ešte ten schodok krytý prebytkom bežného rozpočtu, príslušnom rozpočtovom roku, ale ten zase nie je taký vysoký. Stavba rozpočtu je teda v súlade s rozpočtovými pravidlami. Rozpočet na rok 2012 sa stáva záväzným a ostatné na rok 2013-2014 sú len orientačné, takže tie sa budú meniť. Odporúčam obecnému zastupiteľstvu tento návrh rozpočtu schváliť vo výške 1 246 020 €. Ďakujem, pani kontrolórke. Háňa, ktorý zatazal do pripomienku k odbornému stanovisku. Pokiaľ nie, konštatujem, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolórky a prejdeme k ďalšiemu bodu 14. Dostali ste všetci, dúfam, rozpočet, aspoň vysel 15 dní, takže v podstate pani inžinierka povedala všetko. Je to návrh, už teraz vieme, že sa tam bude niečo, pretože ten koeficient pri tej družine sa menil a máme tu rozpočte na originálnej kompetencie nejakých 70 tisíc. Bude až 77 proti vlaňajšku, kde bolo 63. Žale, tak deti do družiny pribudlo, strávnikov pribudlo. Tak čo už, ja by som ešte k tomu teda, že prečo. Tak predávali sme pozemky a tie peniaze sú na účte, my z toho musíme tú cestu vybudovať, pretože musíme byť schodkoví. To sa nedá. Tie peniaze sú na účte a teraz ich jednoducho vidíme. No veľmi čo ma dojalo, neviem, tak asi budeme písať dopis na daňové riaditeľstvo, aby nám teda dali odborné stanovisko k tomu, pretože nám auditorka povedala, že výmena okien nie je kapitálový výdavok, ale že to je bežný výdavok. Ešte ja som na školení bežne, že zhodnotenie, technické zhodnotenie budovy je kapitálový výdavok. Neviem si predstaviť, keď vymeníme všetky okná a zateplíme budovu, že ako sa toto dá urobiť z bežného rozpočtu a nie z kapitálových výdavkov, tiež z peňazí, ktoré máme na účet. Že to sa trošku bije. V každom prípade dúfam, že strecha nie, lebo tam sme zateplovali, tam sa menilo sa to v podstate, je tam parozábrana, takže, ale asi si dáme poslať daňové riaditeľstvo alebo stanovisko, pretože neviem, prečo toto zmenili, to je výdavok na 1700 eur a nechápem. To potom, keď by sme chceli predať budovu kultúrneho domu, zase dáme znalcovi, aby ohodnotil, že ako má hodnotu, veď tá hodnota narastá. Dobre, to som pokočil. Takže v tom rozpočtu dostali ste od daňové príjmy, počítame 331 294, tu som počítal už s tým, že zvýšime poplatok za komunálny odpad, ktorému sa dostaneme k BZN-ku, ale návrh je taký, pokiaľ ho nezvýšime v takej sume, tak sa to bude upravovať. Tu je viac takých vecí, čo sa bude musieť upravovať. Nedaňové príjmy 7470, kapitálové 386 543, to je práve dotácia z eurofondov, pokiaľ nám prejde projekt zberného dvoru, iný kapitálový príjem nepredpokladáme, pretože už nemáme ani pozemky predávať ani granty, transfery spolu 424 913, zostatok na tých účtoch 95 800, to uvidíme tiež 31.12, aký bude presný ten zostatok. Výdavky, správa od 155 240, bežné transfery 72 370, splácanie úrokov banky 8 500, kapitálové výdavky 430 165, to je zase
rekonštrukcia a modernizácia kultúrneho domu a parku. Tu ani nemáme ešte sum, ale príprava projektu a dokumentácia na nejaké projekty, a tam sa to potom možno bude presúvať. Zberný dlh 406 888, kde naša obec 5%, autobusové čakárne 10 000 eur. Miestne komunikácie, oprava údržba 3 000 eur, nakladanie s odpadmi 24 500 eur, voľby 1000 eur, rozvoj bývania 3 000, verejné osvetlenie 12 800 eur, zdravotné stredisko 14 700 eur, energie, voda, materiál, opravy, údržba, telovýchovná jednota 9 958 eur, miestna ľudová knižnica 663 eur, kultúrny dom 12 755 eur, z toho energia, materiál, opravy, údržba, dom smútku 3300 eur, ale by sme tú strechu už mali opraviť konečne, materiál, dom seniorov, máme výdavky, ale tie sú také výdavky, ako sú príjmy 287,89. Cintorín 1000 eur, spolu tie bežné a kapitálové výdavky 797,951, bežné výdavky 322,786, kapitálové 475,165. Finančné operácie 29,500, to sú tie splátky úverov, na bytovke, na materskú školu. Právne subjekty, bežný rozpočet domu seniorov 208,789, bežný rozpočet základnej školy 209,780, obec bežný rozpočet 367,786. Spolu 786,335. Bežný rozpočet príjmy 763,677, výdavky 741,355, tam je ten prebytok plus 22,322 a kapitálový rozpočet je príjmy 386,543 a výdavky 475,165 minus 88,622. Finančná operácia 95,800, výdavky 29,500, to je 66,300. Je rozpočet vyrovnaný, čiže sme sa dostali v nule, v príjmy 1,246,020, výdavky 1,246,020. Má niekto nejaké pripomienky alebo dotazy, návrhy k tomuto návrhu rozpočtu na rok 2012? Nech sa páči. Pokiaľ nie, dám hlasovať, kto je za to, aby sa návrh rozpočtu na roky 2012 až 2014 prijal v takomto znení. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Hlasujem. Konštatujem, že návrh rozpočtu na roky 2012 až 2014 boli jednoznačne jednohlasne prijaté. Potom nášho programu nechcete prestávku chybu? Ešte pokračujeme. Takže ďalším bodom nášho programu je bod 11. Návrh a schválenie všeobecného záväzného nariadenia obce Dolnia číslo 1/2012 o daní z nehnuteľnosti. Dostali ste tiež všetci tento návrh, vysel na úradnej tabuli, písomne neprišli žiadne pripomienky ani zmeny. Tak pri návrhu tohto všeobecného záväzného nariadenia sme pristupovali tak, že sme nezdražovali zatiaľ daň, nevieme, ako to bude, čo to bude, aj vláda, ako to schváli. My sme zatiaľ daň z pozemkov, ani daň zo stavie nezvyšovali. Čiže v tomto všeobecnom záväznom nariadení nie je nejaká veľká zmena, že daň z bytov, sadzby zostávajú. Oslobodené od dane sú samozrejme pozemky, na ktorých sú cintoríny, školské zariadenia, pozemky verejne prístupných parkov, priestorov a športovísk. Daň sa nevyrúbuje, nepresahuje sumu 3 eurá, pretože toto nám robí problém drahšie poštovné, ako keď sme vybrali tú daň. Verím, že ste si to poctivo preštudovali. Má niekto nejaké pripomienky, alebo pozmeňujúce návrhy, alebo dodatky na niečo, čo sme pozabudli, alebo opomenuli? Pokiaľ nie, dám hlasovať,
kto je za to, aby sa všeobecné záväzne nariadenie na rok 2012 o dani z nehnuteľnosti prijal v tomto znení? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že VZN 1/2012 o dani z nehnuteľnosti bolo jednohlasne prijaté. Ideme k ďalšiemu bodu, to je návrh a schválenie všeobecného záväzného nariadenia obce Dolný Ovaj číslo 2/2012 o miestnych daniach. Toto VZN-ko tu nastali určité drobné zmeny, ktoré nastali, ešte nenastali, len návrh je taký, čo sa týka dane za psa, pes je staršie ako 6 mesiacov, to zostalo. Predmetom dane za psa nie je pes chovaný na vedecké účely a výskumné účely, pes umiestnený v útulku zvierat, pes so špeciálnym výcvikom, ktoré vlastní alebo používa občan s ťažkým zdravotným postihnutím. Mali sme tu, pokiaľ sa pamätáte, iba, že zdravotne ťažko postihnutý občan je oslobodený od dane. Mali sme rodiny, kde bežne funguje celá rodina, majú tam zdravotne ťažko postihnutého, snažia sa vyhnúť tej dani, takže bolo to zle zaštilizované. Môj návrh je taký, aby neplatil za psa daň iba občan, ktorý žije sám, alebo teda potrebuje toho psa buď vodiaceho takého. Skutočnosť, že pes nie je predmetom dane, preukazuje vlastník správcu dane bez vyzvania. Ďalej, ročná sadzba dane sa tu menila na 4 eurá, všade na okolí už majú niekde 5 eur. My sme to vtedy tých 100 korún premieniali na eurá, tak nám tam vznikli nejaké centy. Nedvíhame to moc, ale v rámci aj normálne také účtovania sme to zaokrúhli na 4 eurá, to je návrh. Poďte sa k tomu vyjadrovať. Dan za užívanie verejného priestranstva v podstate sa to nemenilo, sadzby zostali takisto, akurát sme tu navrhovali za... Tu sme aj mali rozkopávku, iba bola tak, v takom širšom porovnávaní, ale toto. Za prechodné umiestnenie zariadenia cirkusu, lunaparku a iných atrakcií v obci. Žané, toto malo byť doplnené aj za trvalé umiestnenie reklamy. Mali sme to tam, teraz nevidím, kde si mi to trošku inak vytlačila. Užívanie verejného priestranstva obce Dolný Ovaj. Máš to tam? No, ja to tu už nemám po F. Dobre, takže to tam pribudlo, čiže mali by sme nejakú korunku získať aj od reklám. Nenastavovali sme to nejak horibilné sumy, ale aby sme aspoň niečo získali, je to 0,07 1 eura za meter štvorcový na deň, čiže ja neviem, príklad poviem, lebo z toho som to počítal, Vladar má jednu z najväčších reklám, tak zároveň tu vyjde nejaké 30 do 1000 korun. Čiže treba to pomerať metre štvorcové, koľko to je a mohlo by sa z toho platiť daň. Je to návrh, je to na vás, na zváženie. Ostatné tam zostávalo. Dan za ubytovanie. Tam sme. Tiež zaokrúhľovali, ale úplne centa na 0,17 eur na osobu a prenocovanie. Bolo to 0,16348. Dám za predajné automaty. Tam sme tiež zaokrúhľovali návrh. To bolo 1000 korún pôvodných. Teraz sme to dali 35 eur, lebo vtedy sa to tiež iba prepočítalo na eurá. Tam za nevýherné hracie automaty, to isté, tiež tam 35 eur za jeden nevýherný hracie prístroj a kalendárny rok. No a 7. časť ročného ustanovenie. Prechodné záverečné ustanovenie, to je v podstate všetko. Nech sa páči, kto má
nejaké podnety, ešte návrhy alebo zmeny doplňujúce na myšlienky týmto miestnym daniam. Sa k tomu niekto vyjadri. Tým sumám, pokiaľ nie, dám hlasovať, kto je za to, aby sa VZN číslo 2/2012 o miestnych daniach obce Dolný Ohaj prijal v tomto znení. Kto je za? Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že všeobecné zájazdné radenie 2/2012 bolo jednohlasne prijaté.